BAM! Čaute, to je Gogo, vítajte pri ďalšom random vlogu a toto už je random vlog tretí deň za sebou. No ja zo seba nechápem, zo mňa sa stáva aktívny mladý vloger, nádejný, by som povedal, super to je. Kebyže udržím takto random vlogy dlhšie, som najviac happy človek. Dneska som sa cítil na to si dať konečne GGMNGV Power Shirt. Bo už dlho som na sebe nemal nič takéto oranžové a už som sa cítil, že moja Gogo sila ma opúšťa, tak som si dneska strel svoje tričko a som v takej homey atmosfére doma v tepláčikoch, teraz úplne super, ale troška stresujem, pretože večer mám veľmi zodpovednú vec na starosti a to je odovzdanie ceny najlepšieho moderátora na Otto Awards. Pretože tento rok sa neviem prečo rozhodli, že OK, Gogo je určite dobrý adept na to, urobiť niečo zodpovedné na pódium, dať si oblek, určite mu to sedí. Do prdele, takže dneska budem na Ottovi odovzdávať cenu v telke. Kto by chcel 20-25 je to online, ale to, že to hovorím teraz je úplne jedno, pretože tento vlog aj tak vyjde potom, pretože chcem ešte sem zakomponovať to, že tam budem. Juj, to je crazy. No ja som z toho v strese, pretože ja nejsom typ človeka na takéto veci, na formálne, blá a bude tam hlavne najmladší. A najradšej by som tam došiel takto oblečený, ale vychutnám si to, lebo to je jedna z tých ceremonií, kde ľudia musia dojsť pekne. Taxído, obleku s motýlikom. A moje stresy sa prejavujú tak, že si práve kúkam videá na YouTube z predošlých ročníkov, jak sa to vyhlasovalo, jak to dopadlo, ešte mám povedať. Sledujem tuto Adiho a Saifiho, či Saifu a Adiu. Bude to večer masakér. Ja sa k vám vrátim asi, keď budem už oblečený a budeme sa pripravať z ľudského a pôjdeme na akciu. Zatím. Už sme sa nahodili dole, Uber, stresy, ideme. No vystúpili sme teraz z Uberu, už sme pri divadle SND, za nami je Eurovea. Tam je kopa taxikov, furt niekto vystupuje. Tam vystupovali taký extravagantný typek, mal telenku do 70 rokov a takú leviu hrilu. My sme už pri hlavnom vchode. Tam vlastne máme za úlohu ísť aj my, cez ten červený koberec pre hostí, nie je tam nejaký bočný vchod. Musíme ísť cez tamto, či to budú riešiť. Možno sa aj otázky budú pýtať, ja neviem. Lucinka, sme vystrašení, sme zvyknutí na toto. Vždycky, keď niekto vojde, tak úplne oblízkajú. To je zvláštne. Nie je to nejaký vchod pre obyčajných ľudí? A tak? OK, tak sa ani nemusím predstavovať. Super. OK, teraz sme išli troška bokom, už sme prešli cez recepciu. Poznali ma tam, tak som sa aj nemusel predstavovať, tak sme dostali obálku, že Gogo, s takouto pozvánkou, že Otto, 16. ročník, pozvánka. Otvoríme si to, ešte som to neotváral, toto je unboxing na pozvánku. Pozrieme sa, ako to vyzerá vnútri. Táto pozvánka platí aj ako vstup do VIP zóny. Po skončení programu v priestoroch SND. Týždenník Život, RTVS, blablabla, si vás dovolí pozvať na gala večer. Bude nám cťou, ak prídete. Ja nie som zvyknutý. Za mnou vidíte hlavný vchod, tam neustále prichádzajú hostia. Toto inak mi pripomína Caseyho video z Oscarov. Vlastne ja som teraz v roli Caseyho, kto kúka Caseyho, nechcete tá youtubera teraz myslím, tak on točil behind the scenes na Oscary, jak Leo vyhral Oscara. Ale ja tu mám dokonca príslov. On aspoň nemal príslov na celom hľadisku. Ježiš, to bude dneska. Furt nejaké celebs vchádzajú, však už tam z telky som videl toľko osobností. Všetci takí sa radi sledujú tuto. Si sledujú, že? Musíme sa tváriť. Už sme vo veľkej hale, tu sa dejú veci. Táto slečna tam pri vchode nás poslala za slečnou v modrom klobúku. Tu má taký vychytaný systém, to sa mi fakt ľúbi toto. Slečny v klobúku, rozmiestnené po miestnosti, usádzajú. Mr. Gogo. No dobre, tak my máme stôl. Neviem, prečo máme stôl, ale máme stôl. Tak si musíme nájsť náš stôl. Kúkajú ľudia susedu. Čo to tam filmuje? Tak, už máme miesto. Sedíme úplne v rohu, vľavo, úplne vľavo. Tak to vidíte vlastne pódium, odtiaľ potom vylezem, keď budem predávať cenu. Tam sú tie slečny v klobukoch, tie sa stretli. Tu máme veľkú cenu Otto. A občerstvenie je úplne že na hovno, pretože je medzi nami stolička a ja si ho nemôžem zobrať. Ale tí, čo sedia tam, to majú úplne topka. Sme ďaleko. A keby som sa natiaľ, si roztrhnem oblek, proste to je zlé. Ja som smedný. Kúkajte, tak to máme menovku my a hento stojí za nami. Pozerajte. Ešte sa to celé pripravuje. Teraz sme odišli z bufetu, dali sme si každý po jednom vínečku a mineráločku, ale riadna tlačenka to tam je. Najviac, všetci do bufetu. A ideme v protismere asi.
Proste stretli sme pár osobností, sme sa pozdravili, čau. A fotili sa s nami ľudia, ale sme sedeli vedľa stolu pre mladších. To bola sranda. Medzi tým sa videl taký veľký náš, že sme si asi raz ten svoj maličný, ktorý je špecifický a to zaujímavé. Už sme v hale, práve som odpovedal na jeden rozhovor. Mr. Bičan tu behá s fľašou v ruke, oblečený v takom extravagantnom outfite. Bolo to zaujímavé vidieť a Evelyn už sedí za našim miestom. Tak, Poprosíme vás, aby ste zaujali svoje miesta, lebo naozaj o pár minút začíname. No výborne, ale prerušil ma. Som chcel povedať, že Otto je v niečom podobný Raineru. A to je miesto pre nohy. No ja mám chuť si dokúpiť extra leg space. Však pozerajte, však ale našťastie vedľa máme voľné, tak niečo vyriešime, vyšmelíme. Inak už sme tu s našim spoluhosťom. Čakám. Už sme tu s našim spoluhosťom. Hľadáme žuvačky. Sňou. Hej. Jaké ramenico tu nad nami jazdí. Existuje jedno miesto. Miesto, o ktorom sa nikdy nehovorí. Nikto vám nedá jeho presnú adresu a napriek tomu existuje. Je to miesto, kam chodia elitné osobnosti slovenského showbiznisu, aby sa dozvedeli pravdu. Skutočnú pravdu o nich. Dobrý večer, sme veľmi radi, že ste tu a veríme, že ste sa hneď na úvod trošku zabavili, lebo bol si fakt skvelý s nami. Ale ďakujem veľmi pekne, no tak natočili sme to na jeden záber celé. Teraz som backstage a už len chvíľa na body, že budem odísť dávať. Tam vzadu sa vchádza vlastne na tie schody, kde vyhlasujú ľudia. Tam sú všetci v zákulisí, ideme na to. Čakám. Dámy a páni, prichádza Daniel Štrauch alias Gogo. Dobrý večer, ahoj. Čau. Vítaj v televízii. Je to prekvapujúce, je to tu obrovské. Však je to gigantické, toto všetko naživo, žiaden strih, nič. Toto sú sympatickí ľudia, riaditelia, ľudia, ktorí rozhodujú o mojom osude. To je pekné. No, ty si v pohode. Na YouTube ako? Dobre, tam rozhodujem o svojom osude ja. No, to je dobré. Takže to je fajn. To je super. Žiadny svoj awards nemám, ale veľmi cením, že som bol pozvaný na tento. No. Toto je prekvapivo ťažšie, než som si myslel. Však? Nie je to šidené, je to naozaj profi. A 5 do 19. Dobre si ma uviedol. Dievčatá v predných radoch, zajačte. Je to tu. No, Vôbec sa nechceli ozvať. Ale chceli. Poď ešte viac dopredu, prosím ťa, lebo v tejto situácii si pripomenieme nominovaných, aj keď si ich zvlášť netreba pripomínať. Všetci ich veľmi dobre poznáme. Takže, dámy a páni, moderátor televízneho programu Spomienka, tu sú nominovaní. V kategórii moderátor televíznych programov sú nominovaní Adela Banášová, Marcel Forgáč, Milan Zimníkoval. Takže tu máme Svätú Trojicu. A Daniel, ty máš v ruke obálku, poprosím Myslíš, že je ťa. čas? Je čas, jasné, že je čas. A to mám multitaskingovať? Mám to držať, alebo si to... Môžem? Tak, do keľu. Inak gratulujem, ale na chvíľočku. Fakt. Ďakujem. Počkaj, mami, ďakujem. Oci, ďakujem, viem, že pozeráte. chvíľočku. No, tak to A víťazom prečítaj. sa stáva, toto som vždycky chcel povedať. No. A víťazom sa stáva Adela Banášová. Bravo! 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 Rada ťa spoznala, Takto na pódiu aj ja. Je mi My sme sa cťou. už videli niekedy? To je Gogo. Osobne nie. Ty si Ja som ťa videl. Dúfam, že sa na mňa nalepí trošku z tvojho aj do budúcnosti. Už som niečo. spotený, ja viem. No. Ahoj. No. Ďakujem. Jak to tinklo? Ahoj, servus.
Veľmi dobre to moderuješ celý večer. Skvelý výsledok. Obidvaja. A gratulujem. Ďakujeme veľmi pekne. Adel, poprosíme ťa o pár slov. Takže to moderovanie je za mnou. Ja som si odbehol teraz do takýchto koridorov pokojných. Snažil som sa to uhrať na takého fluidiaka, na pohodu, aj keď som bol roztrasený, ale hrozne ma potešilo, že to vyhrala Adela. Je to super, zaslúži si to, hrozne je to prajem a bolo to taká česť. Je to predať naživo a nečakal som, že sa niekedy takéto pocty dostane mne, ale je to šupa a mám najviac vyschnuté v ústach. To vždycky, keď mám robiť niečo také, z čoho som vystresovaný. Vys autoškola, tam je na Guňkový východ bočný. Kebyže si to rozmyslím, aj v autoškole, jak maskám, lebo ja sa sústredím a idem. No dobre, ne až tak, ale furt premaskujem, lebo vyschne v ústach, keď som nervózny. Ja neviem, či to vôbec môžem kričať, lebo kúsok ďalej je. Už tam strižne. A inak backstage stojím 5 minút takto, jak skála, čakám, keď ma vyvolajú a vedľa mňa nejaké peraté stvorenie, úplne veľa pierok bolo na tom červených. A to bola celé z Buckingham a má vystúpenie teraz, takže to som si všimol až potom, keď prehovorila, že to celé. Takže, wow, hej, čau. OK, a bol tam ešte Adam Ďurica kus ďalej. A pán strihač a pani režisérka. Musím sa poďakovať, bola hrozne milá. Keď som išiel hore, tak mi radila vo všetkým. Ne, neboj sa. Choď hore. Dobre, ja idem späť kľúcke si sadnúť a vidíme sa potom. No a čo sa týka hudby, tak tu, v New Yorku, momentálne žijeme skvelou Toto musím povedať, že pekne robia, to som... Poprosím sa les, nech mi neoznačí kopírovicu. Meky, suverene najväčší potlesk a kostný myslím. Dobre. O to už skončil, zvyšok som nefilmoval, lebo to už bolo v podstate to isté do kolečka, ale brutálne to skončilo, ešte také moje vyjadrenie ku koncu. Náhoda jak dielo. Nový čas som robil rozhovor a pýtali sa ma, že komu by som dneska držal palce. A ja som vtedy si hovoril, že radšej nepoviem nič, som nestranný, ale že no dobre, chcem držať palce Adele. Ostatných mám ešte pár, ale nevymenujem. Tak som to povedal a teraz ona vyhrala dneska 3 ocenenia, čiže z celého srdca gratulujem ešte raz, takže zaslúži si to. Brutál. A ty si to zaslúžiš tiež. My sme si to užili úplne super. A ľudia práve vychádzajú, celebritky fajčia pred vchodom. Celebritky odpalujú vo veľkom. Taxikári brigadujú vo veľkom. Už tu bolo 20 vozov nastavených. A my ideme domov sa prezliecť a bolo to fakt dlhé. Ako sa hovorí, je to pravda, je to dosť dlhé. Sme unavení, tak si ideme láhnuť a ak sa vám toto video páčilo a oceníte, že sme boli dneska zaujímavejší ako obvykle, hoďte like na Random Vlog channel a vidíme sa. Čaute. Dobrú noc.